Stála divadelná ochotnícka scéna v našom meste oslávila uplynulý víkend 145. výročie svojej existencie. Pri tejto príležitosti získali desiatky ochotníkov ďakovné listy a ocenenia za dlhoročné pôsobenie v divadle. 10. januára sa v Mestskom kultúrnom stredisku uskutočnili veľkolepé oslavy 145. výročia divadelného ochotníckeho diania v našom meste. Slávnostné otvorenie zahájila svojim umeleckým prednesom Patrícia Beličková. Históriu a tradíciu divadla predstavila vedúca detského a mládežníckeho divadelného súboru Mária Kubovicová. Písal sa rok 1870, kedy bola po slovensky zahraná prvá inscenácia Kocúrkovský bál. V roku 1925 vznikol krúžok divadelných ochotníkov Jozefa Holého. Ten v histórii tej dávnodobej má najdlhšie trvanie a dosiahol najväčšie úspechy, pretože získal napríklad memoriál divadelných ochotníkov na rok 1933. Nadšenie a odhodlanie ochotníkov nedokázalo zlomiť ani vojnové obdobie. Po druhej svetovej vojne nastal rozmach divadelnej činnosti, najskôr teda na školách, a potom aj tu na v tomto kultúrnom stánku, ktorý bol daný do prevádzky v roku 1960. No a v tomto roku vznikla tu aj stála divadelná ochotnícka scéna. Od roku 1984 sú umeleckými vedúcimi Štefan Psotný a Mária Kubovicová, ktorí sú zároveň aj režisérmi niekoľko desiatok hier a inscenácií. Ja to robím rád, pretože je to môj život. Dokonca je to tak ďaleko, že aj rodinu som si vychoval a vychovávam aj tu mladých, aj starších, aj mladších. Na Novomestskom javisku sa vystriedalo stovky ochotníkov. Mnohí z nich získali v tento deň ocenenie a ďakovné listy za dlhoročné pôsobenie v divadle. Z tohto miesta vzýšli významné osobnosti na poli kultúry, ako napríklad režisér Roman Polák, jeho synovec Andrej Polák, herec v Ypsilonke, Roman Mrázik, herec v Ypsilonke, Zuzana Moravcová v Nitre, Nadežda Pajanková, napríklad Martin Holý, režisér. Účinkovanie v divadle si vyskúšal i primátor nášho mesta Jozef Trstenský. V roku 1974 pán učiteľ Michalík na základnej škole režiroval divadlo, volalo sa to Janošíková odmena, keďže som mal výšku 185 cm a patril som na škole k najvyšším, tak som túto úlohu dostal, takže som si vyskúšal aj takú situáciu pozerať sa z javiska do hľadiska. Už neraz vypadla slza z oka počas inscenovanej tragédie i zaznel burácajúci smiech pri rozmarnej komédii. Na javisku však bude i naďalej vládnuť pracovný ruch ochotníkov a vďačný potlesk publika. Žaneta Miklovičová, Televízia Pohoda.